Ako sa naše príbehy prejavujú na fyzickej rovine? Naše príbehy sú tak presvedčivé a majú takú moc, že sa zapisujú na vnútornej rovine a ukladajú sa do svalových tkaní a potom do bunečnej pamäte. Keď potom tieto príhody somatizujeme, mení sa naše vyjadrovanie a jednanie. Môže sa nám stať, že zabudneme, že sme taktiež básnikmi, nielen rodičmi, a pristihneme sa pri šušľaní. Ľahko sami seba presvedčíme, že sme večné obete a namiesto toho, aby sme si sebeiste razili cestu, šúpeme nohami so sklopenými očami a shrbenými ramenami. Herci, ktorí sa chcú vo svojej roli skutočne zabývať, väčšinou začínajú starostlivým pozorovaním fyzických rysov a charakteristických pohybov vznetlivého mladého muža, deprimovanej ženy stredného veku či neviniatka s vybulenými očami, pretože vedia, že vzhľad a pohyb vyjavujú ich príbehy. Nech už je vaša predstava o tom, akú rolu hráte vo svojom príbehu akákoľvek. Stelesňujete ju a ľudia na vás odpovedajúcim spôsobom reagujú. To, ako vyzeráte a jednáte, vysiela správu, či ste neprístupný alebo priateľský, sebavedomý či neistý, mocný alebo zranený. A nech už ste si toho vedomí či nie, vyžarujete smerom k tým, ktorí patria do vášho okruhu a vyhýbate sa tým, kto jazykom svojho tela alebo vzhľadom sdeľujú, že do vášho sveta nepatria, pretože veríte príbehom, ktoré prehrávajú. Zamyslite sa nad tým, vedľa koho si sa dáte v preplnenom autobuse. Pravdepodobne to budú ľudia, ktorí by zapadli do vašich spoločenských kruhov skôr než tí, ktorí vyzerajú, obliekajú sa a jednajú odlišne. Spomínam si, ako som pred pár rokmi trávil leto v pochybnej časti New Yorku. V prvých dňoch som všade videl zlodejov a násilníkov. A potom som počas nasledujúcich týždňov v týchto podozrivých postavách rozpoznával svojich susedov. Boli to tí najmilší ľudia, len si osvojili vzhľad, ktorým si zaistili patričný rešpekt v meste, ako je New York. Čoskoro po tomto zistení som zahliadol vo vitríne obchodu odraz odstrašujúceho zjavu a vydesil sa. Sám som totiž zaujal práve takýto postoj a výraz, aby som si v uliciach New Yorku udržal odstup. Až som sám seba veľmi ťažko spoznával.